Čo tu máte? Išli sme s Rasťom nakupovať a chceli sme vám ukázať, čo sme kúpili. Pripravujete sa na nukleárnu katastrofu? Vtipný. Aha. Kúpili sme základné veci pre príchod bábätka. Základné, hej? Áno, som svedok, zobrala fakt minimum. Ešte šťastie, že nám predavačka pomohla, inak neviem, čo by sme robili. A čo si kúpila? To najdôležitejšie, pozri. Zlaté? To nie je zlaté, to je hlavne užitočné. To, keď bábo v noci stratí cumel, nemusíš ho hľadať, lebo svieti. Áno, tak bez toho sa naozaj nedá zaobísť. Tram-tarará. Knižka so štipcom. Môžeš to prištipcovať na kočík alebo na bábetko. A na čo je to dobré? No, môže si čítať, kedy len bude chcieť. A keď knižku odhodí, nemusí ju hľadať, lebo bude prištipcovaná. No, a toto je najdôležitejšie. Čo to je? Monitor dýchu. Čože? Monitor dýchu. To je úplná vychytávka. Dáš to bábätku pod matrac a ono to zachytáva rytmus jeho dýchania. Keď bábätko prestane dýchať, zaznie signál a ty vieš, že bábätko zomrelo. No, že to je pre rodičov veľmi upokojujúce. To povedala tá predavačka. A zobrala som aj videomonitor, ktorý si môžem pripojiť k mobilu a tak vždy vidieť, čo dieťatko robí. Čiže vlastne taký úplný základ. No, presne. Aby som hneď vedela, keby bolo v ohrození života. Nepreháňaš trochu, Andrea? Prečo myslíš? No, bez tohto všetkého sa dnes už nezaobídeš. Ja nechcem, aby sa môjmu dieťaťu niečo stalo. No, ja sa úplne čudujem, že naši chlapci ešte žijú. Pozrite. Opička!